Hádzete kamienky, dievčatá? Tak ukážte. Pozrite sa sem. Haló. Dobre. Veronika, krásne. Dobre. Veronka, ty máš aký veľký kameň. No hoď. Bách do vody. Dobre. A tamto sa blíži maminka so Šimonom. Tamto hore nám máva Šimonko. Tam. A tuto dievčatka. A toto je jazero Ontario. Tamto v diaľke, úplne v diaľke je... Čo to je Mississauga? Nie, to je Toronto. Toto je jazero. Takéto velikánske jazero Ontario. A my sme v Oakville. 40 km od nášho domu. A tuto sa k nám blížia takíto dva nezbedníci. Aha. Aha, tu už kričí ten malý nezbedník. A malí výtržníci sú tu. Veronika, a ty si hádžeš kamienky do vody? Tak sa pozri na mňa, ukáž mi, aký máš kameň. Tu som. Zober si kameň. Šimonko, aha, aký má veľký kameň, Šimon. Šimonko, to čo máš za kameň? Boh. Dobre. Ale skús si zobrať menší kameň, to sa vlastne hádza. Šľap. Tak. A toto je celá moja rodina, všetci 4 členovia, okrem mňa. Tu je Lenka. A to som ja, 5. člen rodiny. Hej. Dobre, Veronka, hádžeš, krásne. Krásne. Aj Majka, aj ty háč. O, Šimon, aký kameň. Šľap. Veronika. A šľap. Dobre. Pa, pa.